Co bude dělat, nám neprozradil. Přijel včera, dneska musí odjet a zítra začíná, startuje třídenní festival inspirativního učení na Slovensku. Takže o to raději jsme, že tu je a vážíme si toho. Petr Živý. Aha. Dobrý deň. Ja vás naozaj, ja vidím iba také hlavičky, vôbec nevidím ostro, lebo tu svietia silno tie svetlá. Takže, čo som si ja na dnes pripravil, to je prekvapenie úplne pre všetkých aj pre organizátorov. Ale ešte predtým by som rád urobil jeden experiment zvukový, tak ako minulý rok som sem prišiel s takými veľkými gongami, tak dneska som prišiel s takými malými cinkátkami. A v noci, keď som zaspával s myšlienkami na túto akciu, som si povedal, že som zvedavý, ako budú znieť. Tak rád by som ešte predtým nechal rozoznieť tieto dva cingátka. Stále znejú. Počuli ste to aj tam vzadu? Áno, výborne, vyšlo to. Ja som nevedel, ako ten zvuk sa šíri. To človek si niečo myslí, ale niečo úplne iné je, keď sa potom dostane do života a začne uskutočňovať tie svoje vízie. Takže, ako som sa ja vlastne dneska sem dostal a čo je mojou úlohou? Ja som sa rozhodol vo svojom živote tieto všetky krásne myšlienky, čo tu aj táto pani predo mňou na tomto plátne hovorila, dávať do života. A zistil som, že veľký problém nastáva v tom, že od myšlienky k realizácii je ešte veľa vrstiev, ktoré musí prejsť tá myšlienka. A to vôbec nie je také jednoduché. Kto sa snaží seba prejavať do života, zistuje, že op, nejde to tak, ako som si myslel vo vnútornom obraze. A tak som si ja sám sebe povedal, že vyviniem niečo, akým spôsobom tú myšlienku takou šmíkačkou do života, hej, do vôle. Takže to nás v škole neučia uskutočňovať, učia nás iba časť seba používať, aj to väčšinou tak strojovo viacej. A nie tak ladne, nie tak súladne. Takže keď som vedel, že prídem sem, tak som rozmýšľal, že čo dať takú tú šmíkačku, aby ľudia, ktorí tu sedeli a veľa počúvali a počúvali a počúvali, aby mohli si na vlastnej koži zažiť neteoreticky jedno cvičenie, ako tie pekné myšlienky dávať do spoločnosti, do života, dať im výraz. Tak som si vymyslel, vnútri sa mi tak zjavilo, to bol rýchly proces, to bol taký vír, jedno pohybovo-sociálne cvičenie. Ja sám neviem, ako to dopadne, myslím si, že to bude svetová premiéra, to som ešte nikde neskúšal. A toto cvičenie dostalo včera večer, keď som išiel z hubu, názov sebehnutí v hnutí. A ako ja viem, že vlastne tuto je to prianie naštartovať do spoločnosti to hnutí, kde ľudia sú sami sebou, uskutočňujú do spoločnosti veci užitočné. Češi máte na to slovo, že je to ich vášeň. Tak to hnutí je všetko krásna vec, ale pokiaľ nemám ešte predtým sebehnutí, to znamená, neviem ten vnútorný svoj svet vnímať, reflektovať, tak často ma to hnutí strhne bez toho, aby ja som bol v tom slobodný, aby som bol ja sám sebou, aby som vnímal, čo ja naozaj chcem a čo nechcem, čo možno zajtra, alebo teraz nie, alebo vôbec nie. To sebehnutie je úplne podstatné, to je základ slobody. To je to podstatné pre tú budúcnosť mať seba. Takže to sebehnutí
O to pôjde aj v tom cvičení, ktoré ja už teraz pripravujem tú náladu, aby ste vedeli, že za chvíľku sa budete môcť hýbať. Ale ešte nepoviem, čo to bude. Dobre, vlastne áno. Vlastne dobre. Takže, pre tých, za chvíľku už bude prestávka, takže to je už iba také pozdvihnutie z tých vašich pozícií, ktoré teraz máte. Pre tých, ktorí sa chcú účastniť tohto svetového experimentu, tak poviem, o čo pôjde. Tak, ako sedíte na tých svojich pozíciách, to je vaše miesto, to je vaša pozícia, z ktorej ste teraz snímali svet. A pre tých, ktorí by chceli vyskúšať inú pozíciu, to znamená v tom sociálnom živote, my potrebujeme sa postaviť do kože iného človeka, do pozície iného človeka a potom ho pochopíme. Tak preto som si vymyslel, že kto si chce rozhýbať kosti aj telo a zároveň niečo z tých myšlienok zažiť na vlastnej koži, tak nech sa postaví, až keď tlesknem, a vymení si pozíciu najbližšie s tými ľuďmi, ktorí sú o jednu pozíciu, alebo o dve, alebo o tri. A geniálne na tom pre mňa je to, že tí, ktorí nechcú, môžu proste sedieť a pozerať sa na tých aktívnych, ktorí niečo chcú vyskúšať. Takže není to takéto, a všetci poďme a robme, ale aha, ja chcem, lebo mne tie už údy už nevydržia, ja si to chcem vyskúšať, aké to je pozícia iného človeka, a ten, ktorý nechce, ten zostane sedieť. A je tam tá sloboda, tá voľba. Takže vymyslel som, že trikrát bude možnosť pre tých, ktorí sa chcú na svojej koži, na svojom nervovom systéme zažiť, aké to je byť v kontakte naozaj, nie len myslieť teoreticky, ale šup zrealizovať svoj nápad, svoju ideu až do údov. Ako to vyzerá, že to nie je jednoduché, že tam zrazu musíme seba celého nejakým spôsobom aktivizovať, musíme sa pohnúť. Často v našich myšlienkách nám chýba to prvá sila pohnúť. To nás neučili v škole, pohnúť, ísť, zažiť, zistiť. Nie je to tak, ako som si myslel, uf. Takže, keď tlesknem, tak môžete, tí, ktorí chcete sa postaviť a hľadať miesto nie svoje, ale niekde, kde sa uvoľnila stolička, hej? Takže to bude prvé. A takto potom ešte tresnem dvakrát. Toto je také prvotné rozohrievanie od myšlienok k realizácii. Malé cvičenie, sociálno-pohybové. Takže sa kľudne môžete ako tí, ktorí chcete si to zažiť, teraz tak pripraviť. Je to jednoduché. Podvihnúť sa a ísť na inú stoličku. Zatiaľ iba vo svojom rade, hej? Iba vo svojom rade. Keď lesknem. Áno, áno. Každý to robí po svojom. To je úplne nádherné na tom sociálnom živote. Že to nie je žiadna uniformovanosť. Každý svoje vlastné tempo, svoj vlastný spôsob. O tom ide v tej budúcnosti. Mať sám seba a vedieť, tak toto zo mňa tečie ten život a ja to mám proste takto. Niekto to má o mne rýchlejšie, niekto úplne po svojom. To sa, áno. A teraz, druhá pokračovanie tohto. V tom svojom rade sa nemusíte s tými najbližšími, ale môžete kľudne aj s tými aj tam ďalej. Toto bude také. Ale hlavne si teraz chvíľku užite tú svoju pozíciu, že teraz niekto mal úplne inú pozíciu na celý tento tu, čo sa tu dialo. Chvíľku si to užite, bolo to iné. A teraz, takže v svoj rad, hej, vo svojom rade, a zabudol som povedať, čo najrýchlejšie. Aha. Áno, ono to prebieha naozaj, jak som vedel, nepredpovedateľne.
každý má svoje vlastné tempo. Niekto rýchly, niekto pomalý. A teraz, posledný krát pohybová akcia. Prosím, využite aj akúkoľvek možnosť, ktorá tu je v tomto sále. Takže aj medzi radami. Hej, kľudne choďte tí, čo ste vpredu, dozadu. Posledný krát, ale teraz je to uvoľnené kdekoľvek. A znovu, zažiť tú rýchlosť. Že niekedy príde ten vír inšpirácie a keď to neuskutočníte, tak on proste zase odíde. Takže niekedy treba na mňa konať. Teraz. Ale ja nevidím detaily, že mňa zaujímajú detaily. Áno, ja som povedal najrýchlejšie a teraz to vyzerá, že to je taký mravenčí. Áno. Áno, tie zmeny spoločnosti nejdú tak rýchlo, ako som si myslel. Ono to naozaj trvá, priatelia. Áno. Áno, tam niekde sa to zhusťuje, to treba vedieť potom, že keď sa ľudia stretnú, tak tam treba komunikáciu a tak. Áno. Hej, a vydržať to, ustať to. Tie nové formy v spoločnosti, ktoré sa budú diať, že sa budú rodiť. Áno. Tak ja si myslím, že teraz sme zažili taký malú štipku, také korenie toho, že vlastne keď človek naozaj začne uskutočňovať seba samých a dávať tomu formu, tak zrazu sa mu musí sa stať takým celistvejším, takým Takže ešte raz. Keďže som začal 5 rokov sa hrávať s ľuďmi, z očí v oči, zistil som, že tie hry robia niečo, čo som nezažil v tom vzdelávacom systéme veľmi, veľmi dlho. Že jednotia v nás rôzne centrá, ktoré v sebe máme, v mozgu. Jednotia myslenie v nás, cítenie a vôľu. To znamená, že keby sme mali obraz takého mesta, kde sú rôzne rodiny a rôzne časti mesta, a zrazu, keď príde hra, znamená, zobudza sa toto mesto, aj toto mesto, aj toto mesto, vnímanie, koncentrácia, rozmýšľanie, naraz sa to všetko deje. A keď takto naraz môžeme, ako sme aj teraz chvíľku aj mali myšlienku, ale aj sme mohli uskutočňovať, tak nejaký celistvý človek v nás dostáva takú priepusť. A tá hra vlastne zjednocuje všetky časti v mozgu v nás a keď toto zjednotenie my máme, tak potom môžeme zažívať, aké to je, keď žijeme plnšie ten život, keď ho nežijeme iba teoreticky. A potom máme o živote väčší, skutočnejší obraz, než bez toho, aby sme ho uskutočňovali. Takže ja vám všetkým prajem veľmi veľa takého hravého, toho kreatívneho do života, pretože tam sa nachádzajú tie nové cestičky. Cítiť sa bezpečne je podstatné, aby sme mohli byť v tom kreatívnom naladení a hry, ktoré jednotia cítenie, myslenie a vôľu, tie hry dávni zasvetenci používali ako spôsob, ako by sme sa my mohli, tá vyššia inteligencia, naozaj prejaviť v tomto svete. Hry, takedy bola forma, ktorú tá inteligencia je jej vlastná, ako šaty, ktoré sú vlastné. Takže vyšší svet, nie vyšší svet, vyššia sila v nás, alebo hlbšia, alebo múdrejšia sila v nás, používa formy. A hry, práve tie hry, takéto obyčajné hry, ktoré deti majú okolo seba, pre dospelých znamenajú, že človek môže byť pružnejší, vnímavejší, sebaspojenejší, koncentrovanejší, hravejší, komunikatívnejší. To všetko, čo potrebujeme pre tie nové kroky, k čomu tu vlastne celý deň znejú tieto myšlienky krásne. Takže veľmi pekne vám ďakujem za takýto malý experiment a prajem vám veľa vás samých. Ďakujem.